Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme naše prvé čínske pole ryžné. Tu už je navedená naša rúra, cez čo to pôjde. Tu máme pole, tu je vchod dole. Za chvíľu príde náš traktor a už ide. Už je tu, je tam šor do ňom. Dobre, a tu budeme pectovať. Sakra, svieti tu. Takto, možno budete vidieť, áno, takto. No, takže ideme napustiť vodu a ideme na to. Tak. Ideme. A už to ide. Jak pekne to ide. Toto celé naplníme vodou. Sakra, ja som to, na čo som to uhladzoval. Aká je teplá tá voda. Lebo sa nahriala v rúre kanalizácii našej. Dobre, už by to stačilo, teraz tam ide náš traktor. Je to značky Mitsubishi a Kubota. Dobre. No, takže teraz vyjde. OK. No, takže toto bol part 1. Takže ideme si učiť jazdu. Joj, to je už spokojné. No, takže toto je kanalizácia. Tuto je kanalizácia prepojená. Teda vodná rúra, žiadna kanalizácia. A tu je naše pole. Nechutná voda je tam. Potom niekedy to spracujeme. Lebo tuto to ide viacej do hĺbky a tuto nie je nič. To je nápad jak. Dobre, takže pokiaľ sa vám video páčilo, zatiaľ čau!